It's the fight. Fuck a knot, I keep the guala in my shorty bag. You know she want mine when she tattoo that ass. I'm a lover boy. She got a toys. Keep it coming. Takže sú 4 hodiny ráno a to znamená, že? Ideme. Len 1000 km pred sebou. Malá zastávka na pumpe. Schweppes. Schweppes. Ako čo je zatiaľ? Dobre. Majú tu aj chladničku, aby im nebolo smutno. Sama je unavená. Hej? Hej. A ty hráš Nintendo? Hej. Ona má deku. Kto? Kto má deku? Vráca! Vráca s tou dekou! Mordol do koša. Som zvedavý, koľko bude stať. Benzín. Dáme mu full safe. Netreba mu racing. A stojí euro 55. Celkom obracená. Takže necháme tankovať auto. Nie je to napeckované, ne? Radšej to ani neotváram. Také policajské. Ne. Myslím, taký nemám. Ne. No, prestaň, daj to späť. Takto vyzerá Chris. Mám džimby. Ja tiež mám džimby trenky. A máme červonosť džimby. A už cvičím, chápeš? Teší sa Sárka. Proste aj hej. A vidím tie komentáre. Tá tučná svinia, prečo neskáče tiež? Lebo je tlustá. Nie, srandujeme. Dobro došli. Tu na niekde sa nachádza naše ubytovanie. Sme trošku ďalej od vody, ale to vôbec nevadí, lebo máme auto. Stále budeme chodiť s autom, čiže takto vyzerá náš apartmán. Tu máme kuchyňku. Máme urobený ľad a máme ešte... Nechali nám ovocie, nejaké pitia a ešte nám kúpili aj zmrzlinu. Hej. Je toto možné? Tu máme gauč, na ktorom budeme pozerať telku. Klima samozrejme. Kúpeľka, izba. Pekné, čisté. Máme tu aj telku. Dokonca dve kúpeľne máme. A fakt? A tam je záchod aj sprcha. Čo si? Takže no. môžeš ísť srať. A tu nám majú izbu oni a majú tiež televízor. Čiže ja som úplne akože... Škoda, že nemáme výhľad na more. Škoda, že nemáme výhľad na more. Tade. Budeme sedieť a raňajkovať. Čo si išla robiť? Čo si išla robiť? Nevyťahuj, keď natáčam. Takže ideme na pláž a vidíme sa na pláži. Aha. Trenky. Dajte si ešte. Takže niekde to pofúknem. Však tu nám môžeš dať, pozri. Wow. Hej, poď. Bo ťa ďobnem do hlavy. Trošku bol problém s parkovaním, lebo medzi stromami tu od nás chcú 15 € na celý deň. Typek prišiel a že chce 15 € na ubytovanie pod stromom, či parkovanie pod stromom. Tak som povedal, že som tu na vedľa z hotela a je to zdarma. Keby som v centre, jasné, ale tu mi to prišlo trošku divné. Ale nevadí, sme tu. Hej, a stamať je už ďalej cesta. Tak, ten prístup na tú plážu trošku podivuhodnejší, ale dá sa. Čo by som neurobil pre dobrú pláž? Aha. Takže sme to zvládli a ideme ďalej. Trošku treba dať pozor. Ty to zvládneš. Máš len 2 nohy. No však ja to zabijem. Ale... sa zabiješ. No takže... Takto to vyzerá blízko našej pláže, kde... Kde sa chystáme.
Veľmi pekné. Akurát tam je pán s paddleboardom a je holý. Ale nebudem to vôbec riešiť. A nesmieš ísť kamerovať, vieš? Ja viem. Ale vám to aspoň trošku približím. Tak, tam je. A je to pani. A je holokozná a holopičná. Tak? Čiže, takže konečne sme sem prišli. Na našu pláž, toto si nebudeme všímať. Keď sme tu prišli, pol seba som vypotil do košele, kým som to tu zvliekol, ale stojí to za to, lebo no však uvidíme za chvíľu, pojeme do vody. Už sme boli vo vode. Voda je, že taká istá jak apartmán. Mua. Čo povieš ty na vodu? Je výborné. Ešte som nezažila takú teplú vodu v Chorvátsku. Ja som to druhýkrát, že som vám nepovedal, na akej pláži sme dnes boli, tak bola to Králiev Gaj Beach. Keď budete raz v Makarskej, tak určite sa tam zastavte, lebo to je veľmi pekná pláž. Čistá voda, málo ľudí, akurát horší prístup, ale komu to nevadí, tak odporúčam 10. Čo si našla? Kvietok? Hej. Bola som. Si krásna. Najkrajšia na svete. Ďakujem. Durn. Yeah, durn. Majú to tu pre teba, Sara. Za tvrdú kožu na pety. Čo ty na to povieš? Nie je tvoj šalo kafe? Šalo kafe. Šalo kafe, šálka kafe, to môžeš povedať všelijak. Tak si ideme kúpiť nejakú 50-ku. Daj si ide kúpime iska. Tak vidím, ako je dvetý podcast. Lebo ma spieklo. Som si vybehal kepku a zhodil som im celý vešek. Musím to dať dokopy. Pozriš. Zvalil som vám toto celé. Pardon. Dobre. Tak sa máš chovať, chápeš, v obchode. Ja som si kúpil moju vitaminovú vodu, bez ktorej ja nebudem nikde, najlepšia na svete. Ale cena ma zabila, že u nás to stojí okolo 3 a tu stojí euro 70. Dobre počuješ, euro 70. A akurát ideme na najlepšiu zmrzlinu na Makarskej, takže poďme sa na to pozrieť. Ice Cream Shop by Premise, celý ružový obchod. A že vraj tu robia aj zmrzlinový burger. To som ešte nikdy ani nepočul. Zmrzlinový burger. Čo? Kam sa na mňa hrabú, ja mám dobrú babu. So, just keep your mouth shut. A neviem, čo si mám vybrať popravde. Milión vecí tu je. Čo si dáte, vy už viete? Čokoládové. Si dá nejakú kokotinu, jak je popcorn, alebo tam je, že kozie mlieko s karamelom. Kozie mlieko vám dá pani Cicky. Kozie mlieko s karamelom. Už sme von a moju figovú nemali, to by nebolo ono, keby mali to, čo ja chcem. Takže som si zobral nejaké Tropical cheesecake som si zobral. Vy máte jaké? Ja mám čokoládovú a jedla som už aj lepšiu. Ja mám Ale a je fakt dobrá. Ja svoju možno Ale aj táto- vyhodím. táto Tropical je dosť dobrá. A stála 2,50. Ale nemôžem povedať, že je zlá, je fakt výborná. To, že tebe nesadla chuť, OK. Ale za mňa taká 8. Na 8 by som dal túto zmrzlinu. Ideme ďalej. Ideme si niekde sadnúť. Uvidíme, jak varia Chorváti. Hej. Akurát pozerám za Sarou na výhľad. A všimli sme si, že keď niekomu bude treba, tu si kľudne môže nabiť telefón. Presne tak, to je na elektrolode. Keď bude Tesla loď, tu sa príde nabiť. Zatiaľ si tu môžete nabíjať telefóny, lebo na to to je. Si nemyslíš, že na to čo iné. Pekný kostol. Trošku pešo do tých kopcov. Neviem, či som takoho zabil, alebo som takomu ubližil. Ale OK, však ja sa nesťažujem, len hovorím a informujem, že ideme pešo a dlho.
Nie, to musíš... Ja už tomu nemám čo povedať. Proste teším sa na izbu, lebo toto je... Pani spadla, ale to nevadí. Tam by som teraz chcel byť. Veľmi mu závidím. Ja si myslím, že počasie nám vyšlo. Tako len zdá, že to je také tmavé, čo... Za tým nie som. Na Ježiš zaplatil Trošku. Hej, na Ježiš zaplatil túto dovolenku. Trošku vám to nevyšlo dnes počasím, ale nevadí, lebo pôjdeme do Splitu na nejaké nákupiky, takže nám to nevadí, lebo radšej vymeníme taký deň, jak by sme mali dať nejaký slnečný. Takže ideme nakupovať. Takže momentálne je taký malý updateík a oproti je tornádo, takže veľmi rýchlo sa budeme ponáhľať do toho Splitu. Každý uteká z pláže. Myslím si, že je veľmi pekný deň. Takže utekáme my do toho Splitu. Jo, ideme do Splitu. Povedz mi ihličenie do očí. A to som si chcel nafúknúť labu. Už prší, už je to tu. Krása. Takže sme v Splite a som sklamaný, lebo strašne tu fúka a chcel som robiť nejaké zábery s dronom a nedá sa, vyzerá to, že bude pršať, takže nevadí. Teraz si dáme nejakú záru, nejaké obchodíky, pozrieme si mesto a tam bola Sarka ubytovaná, v tom okienku hore. Chcel som si natočiť, ako strieka niečo z tej ruky, alebo čo to je, asi ruka. A že to strieka len párkrát do dňa a ani to som nestihol. Čiže, ale nevadí, dnes stále všetko vidie a je to v poriadku. Z tejto ruky to strieka sem. A potom máme v pláne sa ísť pozrieť na... Natáčalo sa tam Game of Thrones a ideme hladkať palce. Som blízko? Aha. Takže máme to tam. Fajný palček. Železný, ovoňaj. Fuj, fuj. To sme na tom mieste, tu na? Game of Cox? Začína. Ja som to nevidela, ale vraj by to malo byť to. Takže je to pekné, veľmi pekné. Krásna si. Si spokojná s fotografovaním? Aj keď mám 90 tašiek, odraté ruky a smradlavé nohy. Aj pazuchy. Pozrime sa na ňu, čo je. A to fakt vyzerá pekne. Naozaj. No a tady, tu sa niečo zase natáča, neviem, či je to divadlo, ale sú tu kamery a títo šráci, ale asi to bude divadlo, ale možno nie. A sú to aj Vietnamci, a my ideme dole. Ale krásne, no. Čo, láska? O, moje jablko v kolene, no piči. Teraz kde? Oh yeah, Sarka, oh yeah. Máme tu nejaké diery, dúfam, že na nás tam aj niečo vyjde. Alebo tam. No poď. Je to trošku smrad, ne? Hej. Ale to nevadí. Veď to tu má asi 1396 rokov. Tak vám to vôbec nevadí a tieto somalinky tam. 46. deň bez vody.
Už si neviem ani pery olizať. Čo, Sárka? Kde máš tu kaviarničku? Tvoju. Ona ide k tebe, keď ty nejdeš ku nej. Vidíš to? Bá! Už ťa jebne, ďob! Bá! Radšej môžu pošľať? Dobra, Postačí. Choď, ešte choď. Čo je? Nechceš si tam dať zmrzlinu. Strawberry. Forest. Strawberry. Forest fruit. Nie. Keď mi dáš kusu, tak ti kúpim. Aspoň povedz, že je to dobré. Chutiek z mekača McSunday. No, to som aj chcel povedať, že mi to pripomína McDonald. Ukáž to. Čisto jak z McDonaldu. Ale táto je oveľa hutnejšia, tá zmrzlina. Jak, ja neviem. Jak tvároch. Nie? Ale fajná, mňam, výborná. No, tu je moja ashwagandha. Jak sa ksíštiš, tak budeš vo videu. Nie, že by sme jedli sladkosti, ale Sara povedala, že sa ideme len prejsť. O môj Bože. Sú krásne. Tak ako sme boli v tom šope, candy šope, tak samozrejme Christy nič nekúpil. Nič som nekúpil. Sladké nejeme. Ale nejeme sladké. Nejeme. Teraz vám ukážem, kde pôjdeme zajtra. Vyzerá to... tam dole. Všetko toto dole treba zísť pekne, dostaneme sa tam na našu pláž. No, takže sme na mieste. Dron, paddleboard, oni majú chladničku, tašky, madračky, no proste veľa vecí a s týmto všetkým sme ísť tam dole. Ale teším sa na to, lebo vyzerá to brutálne. Takže ideme na to, no. Cesta tu je len taká, že jej. Tam by si asi nechcel spadnúť. Sme na medzi zastávke. Pozdia ten výhľad. To je, že mega. Wow. Tu niečo píše, ale už sú tam povypadávané písmenka. Tam idú na loďke. Stade sa dostaneš až do Trebišova, keď pôjdeš tu doľava. Tam ideme. Na túto krásnu pláž. Takže. Jakoby takové malej updateíček, jo. Sme možno v polke, možno v 3/4 už cesty. Potení sme jak svine, to je cesta krásna dole. Ale verím, že keď príjeme tam, bude to niečo... Nic naozaj neuveriteľné, keď som to nazval. No, momentálne sme prišli skoro na miesto. Ale pozrite sa sami, čo tam je. Toto nie je pre každého, som zvedavý, ako je s tou chladničkou. Ale dole je to už... Už sme skoro tam. No, nič to nebude. Pohoda. Poviem vám pravdu, toto už nie je sranda. Toto je... Čo? Pomaličky, poď. Toto je hardcore, to vám prisahám. Ja s tým všetkým viem to. Pomaličočky, hej, pomaličky, prehoď si lano, tak. Pomaly, keď sa dostaneš tu na ten kameň ku mne, už bude parada. Pomaličky, Lanáska, hej, pomaly. Toto je... strach. Najhorší príchod na pláž. Ale my sme vo vode, lebo už ruky sa nám trasú, že skoro odpadli na tom kopci. Ja som skoro dogrcala, ale vážne. Ako fakt to nie sú srandy. Ja už som mala... Pláž je krásna, to je samozrejme. Ale
Stojí to za to, ale v živote tu neprídem. A keď budem vedieť, že mám ísť po tejto ceste hore, zlomím si radšej nohu a príde vrtuľník po nás. Ale každopádne dnes sme tu na celý deň a natral som sa výrokom, chápeš? Takže idem si lahnúť na deku a vidíme sa, keď budem hneď. Heart beating fast, let a nigga know that he alive. Fake niggas mad, snakes in the grass, let a nigga know that he arrived. Don't be sleeping on your love. Dnes už z pedalboardu nič, lebo sú také vlny, že je to ale ako som začiatočník na tom, pre mňa to nevadí. Ale no nevadí, jedine čo, tak sme chceli pozrieť na tú jaskyňu, no, tam niekde, ale nevadí. Miery som dosť, môžeme ísť do mesta. No a teraz krásna cesta na sem. It's so nice, tešíme sa. Takže sme hore a tak, bolo to lepšie ako cesta dole, o 500 krát, v našom tempičku, krásnom. Ja už to nedávam. Ovešaný som jak mroka. Ja. Pocity? Že budem grcať. No. Ty? Ja možno ja odpadnem. Ja tiež. Toto nie je žiadne lizanie medu. Ani lizať, jak malá srnka. Hej, čau. Zvládli sme to. Fuj. Fú, ale je to extrém. Fakt. Som myslel, že zdochnem jak kobylka tam. Lebo sme nemali vodu, nemali sme nič, každému sa točila hlava, výbuch. Sme išli tam som po ceste u jedného pána. Hovorím, máš vodu? A som išiel k nemu domov, dal mi vodu. Ja neviem, čo bolo v tej vode, ale to smrdelo jak nafta. Jak keby mal naftu v tej fľaške a potom tam dal vodu. Tak som sa nenapil, len glk. Tak sme išli ďalej na tú pumpu a to bola taká pumpička. Som si myslel, že tam hobiti bývajú v nej. Kúpil som si nanúk, jamnicu, doplnil som minerály a už idem jak šelma, jak bomby. A máme tady krásný ránečko. Fuj. Páni, čo máte menzes? Boli sme si kúpiť nejakú potravu a ideme na tú pláž. Dúfam, že tam bude málo ľudí. Autičko som zaparkoval krásne pri ceste. Dnes už po normálnej ceste. A mne sa bude zlaňovať zase. Nie, to normálna cesta, krásna. Konečne, a máme aj tímovú prácu, nenosím všetko len ja. Au, kotník. Zase, jak to tu vyzerá, ja milujem také. Ja nemám rád také pláže, kde je 3500 ľudí a každý proste je také obyčajné, ale toto, tu si pozrieš celú prírodu. Fakt je to tu pekné. Akorát, že zase nosím všetko. Nevadí. I got too many hoes, but they ain't you. Like to put that shit in your nose, but I still love you. Be doing shit that nobody. Tam sú moje holky. Musím sa tam šmyknúť po zadku, aby mi nespadol telefón. Pozrite, ako tu je čistá voda. Toto si nebudeme všímať, čo je pri mne teraz. Vidíte tú čistú vodu? Všetko vidno. Taká čistá voda nie je všade. V Chorvátsku je čistá, ale myslím, keď sme boli na pláži, kde bolo milión ľudí, nedá sa opísať tá voda. Už som sa musel ísť chladiť, lebo veľmi pečie, nejakých 35,5 je teraz momentálne a index je 9. Čo není brutálne, aj keď sme boli napríklad v Turecku, že tam bol 14 index, ale
9 je dosť na to, aby si sa spiekol cez deň. Alanka už ide asi do vody. Tak nejde. Myslel som si, že hej. Trošku požičal som pedalboard nejakej rodinke, nech sa trošku aj oni zabavia. Lebo mi prišli takí zlatí, som ma spýtal, tak pomalou dušičkou, či by som mu nepožičal pedalboard. A hovorím jasne, že kľudne, choď. Prišli také vlny, že veľké vlny. Keď urobíš radosť niekomu, to je najviac, ne? Chcel som vyťahnuť drona, ale fúka. Keď som s ním zlietol, nedalo sa s ním nič. Ledva som pristal. Teraz prestalo fúkať. Nemám na to šťastie asi, no. Pre dnešok asi neuvidíme z vtáčej perspektívy Petrov majak, aspoň takto. A teraz ideme sa niekde prejsť a dáme si zase zmrzku. Klasicky. No a jasné, že čo by to bolo za cestu, keby sme my na niečo nenatrafili. Zase sme stretli pani s holou a pána s holým. Ja neviem, podľa mňa je to strašne blbé, že ja nepoviem, keď je nejaká pláž, kde je nuda pláž, tak jasné, hej, okej. Ale niekedy je tu majak, niekto nás prejde na skalu, že nuda, a už je to akože nuda pláž, a ľudia tu chodia, malé deti, každý na nich pozerá, im to vôbec nie je blbé, že tu vystavujú svoje tieto. Ja neviem, vy si čo o tom myslíte? Lebo ja si myslím, čo? Že bol malý. No, vidíš, bol malý. Neviem, čo si o tom myslíte vy, že je to podľa vás v poriadku, alebo ako ja to neodsudzujem, len mi to príde také na hlavu, že mať nuda pláž je fajn, ale tak mimo a nie pri nejakej pamiatke alebo pri niečom a 6 ľudí sa tu zíde a ukazujú tu svoje veci a malé deti sa tu chodia hrať a pozerajú na to, ale aj tak sa teším na zmrzlinu a je väčšia jak ten jeho Takže blížime sa k druhému miestu a to je kostol svätého Petra. Celkom dosť schodov je tu. Ale my to zvládneme. Zvládaš to? Som smedná. Takhle to tady vypadá. No nič moc akože, ale tady je ten kostůlek, o kterým jsem říkal, jo. Tak Peťo nebol asi z tej bohatšej rodiny. Peťko mal taký výhľad, že vôbec by mi nevadil. Akurát, že tu ľudia hádžu odpadky, ja neviem. To sú fakt hlupáci. A tam idú akurát na ponorke. Kde vraj tam dnu vojdeš a pozeráš si podmorský svet. Poďme už, Pidlo, mi treba zvrácať. Nie! Som ti povedal, že nie. Stavka je socha svätého Petra. Na to som zvedavý, lebo to sa mi páčilo, keď som to videl na nete. Myslím, že to bude zase len nejaká malá socha. Lebo zábery sú zábery, realita je realita, fotky sú fotky. Ale už sme pri soche Petra. Ale treba piť. Tak čau. Niečo si. Ty si krásna, ja ti kúpim čo chceš. Vodu. Tak poď. Poď prdelko. Opa! Lepšie? Aj je lepšie. A všimli sme si akurát slnko. Jaký je západ. Brutálny. Smrdia tu hovna. A vykrič to každému do huby! Smrdia tu hovna! Pre každého inak hovno smrdí, vieš? Tak. Západy sú najkrajšie. Ste vy? Nedá. Nevidno to na videu tak, jak na živo, ale povedzte vy, či ste skôr za východ alebo západ slnka. Ja asi skôr na západ. No a jak som hovoril o tej soche, fotky sú fotky a videa, bla bla bla. Pozrieme sa na tú velikánsku sochu. Wow. Veľká, ne? To je strašne veľká. Tak dobre. To more je zabité. To jak vyzerá? Wow. Hej! A čo ti dziga? Čo ona je chorá? Pekne tu je. Čo ti dziga? No láska, prosím, to dole. Takže sme pri Peťkovi. Peťko, bomba. Hore.
Zase vietor. Musím kričať, aby ma bolo počuť. Pre Boha. Čiže akurát sme v obchode a ideme nakúpiť už len nejaké travarice domov a nejaké také somarinky, čo u nás nie sú. No a už nás čaká len mesto, nejaké magnetky, náramky a ideme domov zajtra ráno. Kúpili sme nejaké sladkosti v obchode Müller. Ja ten obchod ani nepoznám, ale to, čo tu majú, tu nemajú nikde. Máme tu nejaké kryžiky z Medjugorja. Neviem, či si nekúpim aspoň tu, keď nám nevyšla cesta tam. Znamená, manželek musí byť. Čím menej zubov, tým lepšia. Bez toho večer není večer. Takže toto bol náš vlog z Chorvátska. Keď sa vám to páčilo, tak mi určite dajte like, koment a napíšte mi do komentu, kde by sme mali ísť na ďalšiu destináciu. Po prípade, čo by som mohol pridať, čo by ste chceli vidieť, pretože bol to môj prvý vlog. Čiže tak, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. I keep the wallet in my shorty bag. You know she want a mom when she tattoo that ass.